Co? No, úvodný pozdrav. No, ďakujem za, no. Ty, ona, pustím to. No, podúbkajte si. Pozrite sa, teraz uvoľné akože, toto je Lukáš, sme dva akorát skúrený hulových pozícií na skúšie, to je Patrik Poradský. Pozrite na toho ťaba, pozrite, to sú vypracované svaly. To je žádný klam, žádný nitrik, poďte sa, oni to bude teraz skakať ako kokotiva spečený. Pozrite, a trapne, nehodí. A pozrite sa, a držite sa od tej hudby. Paťo, ty ste zjebali, posielali. Skažme. Skažme. Ukončte sa. Dobre, hoď to.